Ahoj ľudia, nové video, Marek Zajons a v dnešnom videu budeme mať unboxing balíka z Jim Beamu, avšak ja vôbec neviem, čo tam bude a práve to budú suplementy, produkty, ktoré budú na Black Friday. Týmto videom by som vám chcel uľahčiť možno nákup, povedať na čo sú dané suplementy, bez toho aby som si niečo prichystával, pripravoval o nich, čiže nejaké moje prvé pocity. A zároveň si to môžeme rozdeliť na dve skupiny. To, čo by som si kúpil, to, čo by som si nekúpil, samozrejme si všetko zdôvodníme. A možno vám ušetrím aj nejaké tie peňažky, aby ste si kúpili čo najlepšie suplementy práve pre vás. A nie len podľa toho, či to niekto povedal, ale aby ste aj troška vy sami rozmýšľali. Čiže Marek, donies mi to prosím. Nech sa páči, Marek. Díky, vaša zásiločka z Jim Beamu. Ako môžete vidieť, máme tu krabicu z Jim Beamu, ako som povedal, vôbec neviem, čo v nej je, čiže to budú naozaj moje prvé pocity. A zároveň si tie suplementy rozdelíme teda do dvoch skupiniek. To, čo by som si kúpil, to, čo by som si nekúpil a zároveň si niečo málo od nich povieme. Takže poďme na to. Kde je zas? Nožík mi donies. Jsou tady lidi. Dobre, nejdem si to čítať. Vidím tu nejaké suplementy a uvidíme teda, čo z toho odporúčim a čo nie. Avšak všetky tieto veci by ste si mali skôr či neskôr môcť kúpiť v zlave na Jim Beame. Potrebujem, aby to bolo prehľadnejšie a to budem vyťahovať spod stola. Ako prvé, arašidové maslo. To som videl už na Jim Beame práve teraz, 340 gramové balenie. Jim Beamové maslo, teda akékoľvek orieškové maslo je úplne top suplement, ja to využívam v kuse, odkedy som na to prišiel, odkedy mi kamarát dal o tom vedieť, že je to super spôsob ako nabrať, ako si robiť smutička. A ako v diete, tak aj v objeme to používam neustále. Jediné, čo sa líši v diete a v objeme, je množstvo. V objeme si môžete toho dať koľko chcete a čím viac, tým lepšie. V diete s tým musíte narábať opatrne, pretože je to síce zdravé, ale diet robí množstvo. S týmto to platí v diete dvojnásobne. Čiže super zdroj zdravých tukov, chutí to vynikajúco do kaši. Ja si to teraz dávam na palacinky, čo skoro vyjde recept na mojom kanále. Čiže tu nám budem dávať veci, ktoré sa naozaj oplatia a toto maslo sa určite oplatí. Ďalšia vec, Tribulus. Niektorí poznáte, niektorí nie. Tribulus je vlastne extrakt rôznych bylín. Často tam býva pridaný aj zinok a rôzne minerály, ktoré by vám mali pomôcť zmaximalizovať vaše hormóny, alebo teda testosterón na tie vyššie priečky alebo tie maximálne vaše množstva. Tým pádom teoreticky by vám mal pomôcť zvýšiť testosterón, čo chceš, ak chceš nabrať svaly, avšak ja to odporúčam hlavne pre ľudí, ktorí majú nad 25-30 rokov, čiže rodičia, tatko a tak ďalej. Určite je to dobrý darček, ktorý mi môžete kúpiť, avšak pre mňa ako mladého človeka, ktorý má toho testosterónu veľa, tak je to zbytočné. Avšak ak máte problém s libidom, tí, ktorí viete, čo to je, tak viete, nebudem to vysvetľovať, tak vám to aj tak môže pomôcť, aj keď máte menej rokov, keďže častokrát a často ľudí má nízky testosterón aj v pomerne mladom veku. Ale za mňa, pre mňa aktuálne teraz si nemyslím, že je to niečo, čo potrebujem. Aj keď na konci diety to práve zaraďujem kvôli tomu, lebo náš testosterón v diete klesá. Čiže avšak aktuálne to nepotrebujem. Čiže dávam to sem.
idem za radom, mám tu shaker. Shaker je vec, ktorú proste potrebuje každý. Vo výpredaji stojí naozaj veľmi málo, ja neviem, do 2 €, videl som ho za 80 centov, neviem koľko stojí práve teraz, avšak shakerov nie je nikdy dosť, keď si zabudnete vybrať proteín, týždeň, 2, tak väčšinou vyhadzujete shaker, pretože to sa veľmi ťažko umýva, takže smelo odporúčam. Videl som tam ale aj kovový shaker a v kovovom shakeri, aj keď vám niečo zaschne, tak je to úplne v pohode, čiže doporučujem skôr kovový shaker, stojí možno trocha viacej, ale vydrží vám o dosť viacej. Ďalej tu mám dobožky, tie som takisto videl, balenie vlastne môj move dobožiek. Čo sa týka príchutí, tak tu mám cookies and cream a crunchy caramel. Môžem doporučiť. Naozaj sú to super dobožky, hlavne keď si ich dáte chvíľku zohriať do mikrovlnky, tak majú úplne super chuť. Čo sa týka nejakého zloženia, tak je to tyčinka, ktorá je vhodná ako do diety, tak aj do naberania, avšak má hlavne bielkoviny a má minimum vlastne sacharidov. Konkrétne v jednej dávke máte 13 g sacharidu a 23 g bielkovín. Na 100 g má až 40. Čiže fajn snack. Ja to dávam častokrát aj do jedálničkom ľuďom, ktorí proste nemajú čas si variť, a doporučujem mať 1-2 vždycky v zásobe. Keby nemáte pripravené jedlo, je fajn to mať pri sebe, doplniť živiny, lepšie ako byť hladný, či už je dieta, alebo ste aj v objeme. Čiže toto môžem smelo odporučiť. A čo sa týka príchutí, ja som viacej čokoládový typek a ani kvázi jedna nie je čokoládová, ale viac mi chutil ten slaný karamel, čiže príchuť je individuálna, ale slaný karamel mi chutil viacej. Ďalej tu máme True Whey proteín 1 kg peanut butter príchuť. Proteín je úplný základ, takisto či si v diete, či nie si v diete, proste je to nutnosť, doslova. Ušetrí vám to peniaze, pretože vezmite si, koľko stojí v dnešnej dobe kilo mäsa, hej? Stojí 7 až 9 €, kurácie prsia sa bavíme. Na 100 g, alebo teda na 30 g bielkovín si musíš dať skoro 200 g teda kurácich prs. Tu na to máš v jednej dávke, keď si dáš 1000 delené 30, tak ti vyjde koľko dávok vlastne máš v tomto proteíne, ktorý stojí teraz v akcii, neviem, ale viem, že okolo do 20 € bez akcie, čiže určite kúpni, jak nemáš proteín, teraz je tam nejaké výhodné balenie, že k tomu pribalia aj viacero vecí naraz, čiže určite čekni, ak nie je vypredaný, pretože väčšinou naozaj každý proste nakupuje proteín vo výpredaji, oplatí sa to naozaj, čiže vec, ktorú využiješ vždycky za každých okolností, dávam semok. To by som si určite kúpil. Ďalej tu máme novú kolekciu od Jim Beamu, čo sa týka oblečenia. Na ňu som sa mega tešil, lebo ak poznáte Jim Beam, tak teda môj osobný názor, čo sa týka oblečenia, je strašne individuálny. Niekedy im vyjdú trička, ktoré vydržia extrémne dlho, ale zároveň máme nejaké kúsky, ktoré po pár praniach sa poškodili. Samozrejme je to aj z dôvodov nízkej ceny, ale mám trička, ktoré som si kúpil v roku 2018 a držia mi doteraz a sú, že ich stále nosím. Také sivé tričko, určite ho často aj mávam vo videách, určite ho poznáte, to tričko má 5 rokov. Čiže akože brutál. A teraz vlastne vydali novú kolekciu, ktorá je Jim Beamovská, nie Strixová, a cieľ je kvalita, na čom sa odráža troška vyššia cena, ale v porovnaní s Gateom alebo týmito normálnymi obchodmi je to pomerne lacné, keďže tá cena sa tomu rovná a zároveň toto je o dosť kvalitnejšie. Už som mal možnosť si vyskúšať nejaké z tých vecí a musím povedať, že naozaj je to tak, proste je to kvalitnejšie. Čiže zasa oblečenie, tu nebudem dávať ani do jednej, ani do druhej. Keď máš, tak si nekupuj, keď nemáš oblečenie, tak si kúp. Čiže to je na vás. Takisto tých kuskov tu mám viacej. Ja vám vlastne tu náhodím do ukážky, ako ktorý kusok vypadá.
aby ste si to vedeli predstaviť na mne. Takže toto je vlastne nová kolekcia od Jim Beamu, je tam oveľa viac vecí, zároveň si kúknite aj Strix, pretože Strix je značka, ktorá patrí pod Jim Beam. Ja som to sám dlho nevedel, aj keď som vlastne už v Jim Beame dlhšie ako rok. Avšak Strix je mienená skôr taká minimalistická. Jim Beam vlastne tam šiel hlavne po kvalite, ale zároveň sa to odráža aj na cene. Táto kolekcia od Jim Beamu je lacnejšia a zároveň myslím si, že kvalitou je rovnaká. Čiže určite si kúknite aj Strix, aj Jim Beam. Strix bude pravdepodobne vo výpredaji. Tá nová kolekcia neviem presne, ale určite si niektoré kúsky uchmatnite. Zároveň, ak to niečo nebude v zlave, tak môžete použiť môj zľavový kód ZARO5. Tým ma podporíte aj tvorbu týchto videí. Čiže na záver, keď si to tak zrekapitulujeme, oblečenie je určite na vás. Proteín na 100%, keď dám, že 10 vecí je najviac potrebné a jedno je najmenej potrebné, tak proteín je 10, shaker, proste v čom si budeš mixovať proteín, 10, arašidové maslo je tak 8 z 10, aj keď mne proste nemôže chýbať, ja to beriem ako súčasť jedla. Tak ako máš vajíčka v ladničke, tak ja musím mať proste arašidové maslo. A tieto dobožky, toto je podľa mňa skôr taký už prežitok, ale vždycky 1-2 doma mám. Keď idem trénovať, nestiam si urobiť jedlo, tak namiesto proťaku, keď si zabudnem, tak je to fakt super vec. Čiže tomu dávam 5 z 10. No a Tribulus, ak si starší, OK, 8-10. Pokiaľ si v môjom veku, alebo konkrétne môj prípad, tak tomu dávam tak 4 až 3 body z 10. Tým pádom, keď už budem pred súťažou blízko, tak sa mi určite oplatí ho brať, skrz to, aby som mal vyšší testosterón, avšak ak si mladý zajko, tak ti určite netreba. To bolo odo mňa všetko, čiže dúfam, že sa vám toto video páčilo. To, ako som zhodnotil v skratke tieto suplementy. Budem rád určite, keď tam hodíš like, odber, aby som mohol robiť ďalšie takéto videá, ty ma podporíš. A to bolo odo mňa všetko, čiže vidíme sa opäť v ďalšieho môjho videa, konkrétne cesta na Európu v Španielsku. Takže majte sa a nech to rastie.